Už ich vidím. Môžem dať všetky videá na YouTube. A že to mi dlho trvá, neviem koľko na raz. Najlepšie, toto posledné daj. Vieš koľko tých posledných mám? Týchto fotiek to je tak fasa, super vidno. Do piče, to som nestihla teraz. Doriti. Tak tie zuby je počuť. Však to ty na tých fotkách vypadajú. To už bude ráto za Bystra 4, tuším. 5, 6, 7, 8. Koľko toto... Práva? Fajn. Raty! Bystra! Bystra! Raty! Povedz! Som to nestihla odkaziť, Doriti. Chlapci. Ne, pomôžte mi. Hej, ale potav. A ty ho nedrž. Jaký je platový. Fak! Pozri na Bystru. Do piče. Na vody.